My sa momentálne ideme nájsť do Tritownu. Tam je bohatý výber jedla, takže ideme. Tak a my sa už nachádzame pred Tritownom, kde je bohatý výber jedla. Takže uvidíme, že či si dáme niečo miestne, alebo ostanem na európskej. Už ma tu otravujú v vozovkách, že čo si dáme. So you have rozmýšľam, čo si dáme. Ideme tu? Počkej, že chodíme, tu to jedno, ne? Hello. Tento Tritown ponúka kopu jedál, to si nevybereš ani pomaly, že aké. Hej. Miestne špeciality a aj typické thajské jedlá alebo polievky. My sme išli do tohto tu, Thai food. Inak ceny sú tu kolo 5 eur, 6, 7. Ja som si dal chicken steak. Chicken green curry, pork, fried rice. Shiba kafe. Tu som na výber smoothiečka. Dám si watermelon, please. OK. Tak ja som si dal nakoniec vodný melón za 60 batov. Sme tu aj s českým kamarátom a jeho kamarškou. Tak dobrú chuť. Tak mne akurát dorazil chicken steak. A kolega, čo si dal dobrého? Ja som si dal klasiku tom yum with seafood a s rýži. A koľko to stalo asi? Klasika. S tým smoothiečkem asi 300 bátov. Leg restaurant. Polievky, ceny 150, 200 batov, 130. Sú ceny polievok. 3 euro polievka. Ak náhodou ti nebude chutiť thajská strava, máš tu aj špagety carbonara za 150 batov. Ide sa nájsť a tu máš už miestne lákadla na večer. Dance floor. V Tritowne sme sa dobre najedli a ideme na náš bazén, ktorý sa nachádza asi 5 minút peši od Tritownu. Toto je náš hotel P+. A tuto už je bazén. K tomuto hotelu patrí aj posilovňa, recepcia. Ukáž, jak sa vieš šnorchlovať. Takto vyzerá večerný bazén na mojom hoteli.
Počkáme Martina z Čech a ideme sa spolu baviť. Tak, Martin práve dorazil a budeme dnes robiť parťaka. Takto vyzerá miestna pizzeria. Jeden kusok pice tu stojí 80 batov. A odtiaľ to pôjdeme pravdepodobne na 106 ulicu. Veľká metro, jedna z miestnych atrakcií. V tejto uličke nájdeš samé gogobary. Tak nakoniec pred svojou šestou sú samé gogobary. Táto ulica je známa plno gogobarmi. Uvidíme, v ktorom bare nakoniec zakotvíme. Klikala na mňa, aby som nekameroval, ale... Ťažko si vybrať. Čím je to viac, tým je to horšie. A tam máš vyhlášený film. No, ten je dobrý, hej. Táto ulica nie je dlhá, tu už je koniec, ale je tu bar na bare, lepšie podané gogobar na vedľa gogobaru. Tak začíname, že slušne, že Coca-Cola a Red Bull som si dal. Uvidíme, že do kedy mi to vydrží. Kolega nepije, čiže... Nie určite celú noc. Aký je dneska kurz, že ostanem pri Red Bulle? Veľmi malý. Malý, ok. Čo je dneska v pláne? No začíname skromne Red Bull a pôjdeme asi na svoj šestku. No a tam neviem, že to ostane len pri Red Bulle, ale uvidíme, necháme sa pripraviť. Našiel si už kamarátky? Čo od teba chceli? Kamarátky? A se mě tady za zády tajně dotýkala. Ak máš veľa peňazí, môžeš stlačiť zvonček. Vysvetlíš nám, že čo ten zvonček znamená? Záleží který. No, ten, čo som pred chvíľou ukázal. Zvonček a horn. Když zazvoníš na zvonček, tak platíš drinky všem holkám v baru a zaměstnancům.
No a když je to ten Horn, tak platíš i zákazníkům. Všechno komplet. A to bych nedělal. To stojí veľa penězí. Tak my sme si už našli pár.